Životopisne tvorivý príbeh tejto umelkyne je mimoriadne bohatý. Bohatý na hodnoty umeleckej tvorby. Mladá absolventka školy, fascinovaná životom všetkých a aj dovtedy tajených spoločenských vrstiev a problémov, vidí odrazu v Tulákovi či v ľahkej žene predovšetkým človeka. Vidí človeka ako krásny subjekt, ako krásnu postavu, ako krásu. A to zlo, to vníma skôr cez biele košele a kravaty. Úžasný začiatok tvorivého života, úžasný, kde si veľmi skoro vyprofilovala vlastný výtvarný výraz, vlastnú umeleckú reč. Už tuto predznačuje, že na pozadí spoločenských ľudských konfliktov chce reflektovať predovšetkým krásu a hodnoty ľudí. Predovšetkým harmóniu a vznešenosť prírody, živého aj neživého života. Naďa práve jej vlastnou empatiou veľmi skoro pochopila, že ľuďom treba dať alebo navrátiť hodnoty krásy a pokoja. To ľudia potrebujú. Ľudia potrebujú neočakávané, ale rozprávkové dobrodružstva, ľudia potrebujú sen o budúcnosti a najmä nádej. To všetko, o čom hovorím, a mnoho viac vlastní autorkina tvorba. Môžete to vidieť, môžete to precítiť, môžete to spoznať aj dnes. Preto je taká príťažlivá, vážený, preto je vlastne ona taká žiadaná. Preto Naďa Raffenspergerová už mnoho desaťročí fascinuje ľudí s takou silou imanentnej výpovede zmyslu žitia. Jednoducho, ľudia na Slovensku aj vo svete veľmi dobre poznajú rukopis aj meno umelkyne, ktorá sa podpisuje Naďa Raffenspergerová. Moc, a dnes sa to týka aj výtvarného umenia, teda tá moc, sila taká, sa najlepšie robí a potom sa najlepšie udržiava dávaním najavo tým druhým svoju vlastnú nadradenosť. Vy ste hlúpi, lebo tomu nerozumiete. Všeobecne známy kunsthistorický jazyk, ktorému sa aj dnes úplne vyhýbam, nie je vôbec vecou jazyka. Vážení, uvedomte si, to nie je vecou jazyka, ale myslenia. Je skutočne zbytočné, že veľká časť teoretikov akože robí tú vysokú a čistú teóriu či kritiku, a tá druhá časť teoretikov, ktorá takmer nie je, ju zjednodušovaním popularizuje. V podstate by to mali robiť spolu, v jednom a spoločne. Popularizovať, mnohí ľudia si to doteraz pletú a nechápu, popularizovať neznamená primitizovať niečo, zhadzovať alebo podceňovať. Popularizovať, to je preklad z tzv. Vznešených nápadov, termínov a úvah do normálneho bežného jazyka. A to bez naozaj akejkoľvek straty kvality. Ľudia sú jednoducho naivní v tom, že vôbec nevedia, že by vôbec niekedy na výstave mohli požadovať aj zrozumiteľné úvodné prejavy. Jednoducho ich to ani nenapadne. Jednoducho to sa nenosí. Milí prítomní, keď navštívite výstavu skutočného umenia, tak ako dnes, nepostačí vám divákom ho iba intelektuálne pochopiť. Treba ho prežiť. Vnútorne precítiť. Takou akousi telepatickou rečou všeho míra. Naďa je takou umelkyňou. Je umelkyňou, ktorá k tejto komunikácii výnimočne a jedinečne najvzácnejšej a najvyššej vytvára všetky predpoklady. A k tomu jej s úctou blahoželám. Ďakujem pekne. Kto určuje riekam mravy? Kto ich tok hraví i draví? Valia sa od mesta k mestu. Určuje im niekto cestu? Tečú podľa vlastnej hlavy? Kto určuje výšku trávy?
Kto vyznačil Mliečnú dráhu? Kto určuje veľkosť slávy? Kto vymyslel sneh? Kto vymyslel smiech? Kto zaspieval prvú pieseň? Kto vymyslel leto, jeseň? Kto vymyslel kvet? Kto vymyslel svet? A ešte jednu mám otázku. Kto vymyslel lásku?